Myslíte si, že ľudia zabudli? Že vám skutočne ľudia odpustili a že si nepamätajú, čo lenovej Európska komisia urobila stovkám miliónov obyvateľov Európskej únie počas doby, ktorú ja nazývam doba koronateroru? Myslíte, že zabudli, že to bola Európska komisia, ktorá vzala stovkám miliónov obyvateľov ľudské práva a rovnako ako v minulosti nacisti či komunisti rozdelila ľudí na hodných a nehodných, na tých, ktorí si mohli ľudské práva nechať a tých, ktoré im boli vzaté? Bol som jeden z tých, ktorý nemohol navštevovať ani telocvične, verejné podujatia, nemohol vychádzať z domu, pretože vaše projekty COVID pasov vzali ľuďom práva. A keď sa ľudia nezaočkovali, keď ľudia nepodstupovali nezmyselné testy, tak ste im jednoducho neumožňovali žiť normálny život. Spomente si na to, koľkým desiatka miliónom ľudí ste zrujnovali ich podnikanie, koľkým deťom ste vzali budúcnosť, koľko sociálnych samovráž ľudí, ktorých ste dotlačili na dno, ste spôsobili, koľko zlá násilie a nenávisti v ste spoločnosti napáchali a to len preto, aby Európska komisia mohla do svojich rúk získať ďalšie práva, ďalšiu kontrolu nad životmi slobodných ľudí, obmedziť národné štáty a robiť si nechutný miliardový biznis cez SMS-ky prostredníctvom pani Lejenovej. Gigantický konflikt záujmov, ktorý v tomto pléne stále nebol vyšetrený, na ktorého vyšetrenie čakajú občania vo všetkých členských štátoch, len vy kriete zločinnosti tejto Európskej komisie. A potom, keď tu a poviete, že vy chcete predchádzať chorobám, že vy chcete chrániť zdravie ľudí a hovoríte, že chcete podporovať napríklad fyzickú kondíciu. Vy, tí istí ľudia, ktorí zakazovali ľuďom športovať, ktorí prikazovali ľudí trestať len preto, že chceli ich cvičiť, športovať či behať niekde na verejnosť, kto vám má potom všetkom ešte veriť. Každý zmýšľajúci občan už vidí, že kedykoľvek, keď Európska komisia začne hovoriť o tom, že by mala získať ďalšiu kontrolu právomoci a možnosti preto, aby chránila ľudí, tak je v skutočnosti presný opak pravdou. V skutočnosti chcete kompetencie a možnosti preto, aby ste mohli opätovne robiť svoje biznisy, aby opätovne niektorí vyvolení mohli rozkrádať peniaze daňových poplatníkov a chcete ďalšiu kontrolu a moc, aby ste ľuďom mohli vziať ich práva a uvrhnúť ich život do absolútnej totality, pretože to je skutočná podstata a charakter tejto komisie. Museli by mi skutočne ruky dolámať, aby som hlasoval za ďalšie právomoci a kompetencie či rozpočet pre takúto Európsku komisiu. Ja som presvedčený o tom, že vy si už ľudí normálne robíte srandu. Ako tu môžete predstúpiť po tom všetkom, čo ste Európe vykonali, po tom, ako ste ju zničili, po tom, ako ste vašimi nezmyselnými reguláciami dohnali náš priemysel do obrovskej a bezprecedentnej krízy a povedať, že vy máte riešenie na podporu inovácií v Európskej únii. Neviem, či ste si to všimli. Zrejme nie. Ale nie toto plénum ani Európska komisia v Európe inovácie neprináša. Vy nie ste autormi inovácií. Vy ničíte inovácie. Vy ničíte a šľapete po ľuďoch, ktorí inovácie skutočne prinášajú. Keby ste naozaj chceli podporiť inovácie, tak podporíte ľudí, ktorí sa v Európe snažia a nebudete ich obmedzovať nezmyselným Green Dealom, šialenými emisnými normami, ktoré predražujú ľuďom život, zavádzať nové emisné dane a ľuďom stále hovoriť, že majú platiť viac a viac, aby si nejakí eurokomisári mohli žiť pohodlný život a žiť na úkom skôr tvrdopracujúcich obyvateľov v našich členských štátov. Vy nepomáhate inováciám, vy ste prekážkou inovácií. Čo ešte všetko ľuďom v Európe urobíte? Zaviedli ste Green Deal, ktorým ste predražili úplne všetko. Každú jednu vec v živote obyčajných tvrdopracujúcich ľudí. Predražili ste palivá, predražili ste energie, predražili ste vďaka novým daniam život obyčajných ľudí a teraz tu prídete a hovoríte o tom, že v Európe máme drahé potraviny? No samozrejme, že máme drahé potraviny, pretože okrem toho všetkého, čo ste vymysleli, ste zároveň byrokratickými nezmyslami zaťažili našich poľnohospodárov a producentov potravín tak veľmi, že nedokážu konkurovať konkurencii zo zahraničia a rovnako nedokážu vyrábať a zabezpečovať konzumentom svoje produkty za normálnu dostupnú cenu. A všetko je to vaša vina a vina tých zelených fanatikov, ktorí tu za toto všetko hlasujú. Zakázali ste dovoz lacných hnojív a predražili ste suroviny, ktoré potrebujeme na to, aby sme si vyrobili vlastné. Robíte všetko preto, aby ste konzumentov v Európskej únii, aby ste obyčajných ľudí poškodili a niekto naozaj nikto už neverí, že vy prinesiete nejaké riešenie. Riešením je zastaviť vaše politiky a zbaviť sa tohto neschopného vedenia Európskej komisie. Thank you, President. On the 80th of anniversary of the end of the World War II, you are talking about responsibility, courage, justice. But those are only words. We are still waiting for action. Poland, the country where the war was started, was divided between Germany and Russia, after the Ribbentrop-Molotov Pact, from the first to the last day of the war, Poland was on the right side. It had no institutional collaborators and lost almost 30% of its all pre-war resources, the most in Europe, and 6 million, 6 million citizens. One-third of its territory was taken and given to Russia. Until today, Poland has not received any reparation, no real compensation. Only symbolic. Instead of giving justice and equal chances to Polish citizens, instead of helping new generation of Poles who should not pay for the fact that their parents stayed on the right side and did not collaborate with evil, you spend billions of, on silly ideology because Earth will burn. This is not responsibility or justice which we are talking about so much. This is unfair advantage built through barbaric attack on the other nations must finally be reduced. This is not only about Poland but also about Greece, Baltic states and other victims. This 18th anniversary should finally bring real action to clean this stain. This is time to create compensation and equal opportunity budget in Europe instead of special budget for green ideology to make up Pani przewodnicząca, szanowny panie komisarzu. Wszyscy dyskutujemy na ten temat, wszyscy mówicie tak naprawdę o tym problemie, który wystąpił w Hiszpanii, a tak naprawdę większość z państwa głosuje zupełnie inaczej. I musicie państwo zrozumieć, że nie uszukacie praw fizyki. Nie ma energetyki zeroemisyjnej bez elektrowni konwencjonalnej musicie to zrozumieć, ale nie będzie elektrowni konwencjonalnych, jeżeli zawsze będziecie zmieniać zdanie. Przecież elektrownie konwencjonalne potrzebują projektów, regulacji, szybkich inwestycji, a przede wszystkim kapitału i stabilnej polityki Unii Europejskiej w tym zakresie. My nie możemy wiecznie dyskutować, co jest emisyjne, co nie jest emisyjne, przecież wiemy, co jest emisyjne. My musimy pogodzić się z tym i robić transformację technologiczną, ale opartą o logice, o rachunku ekonomicznym, o prawach fizyki. I tej logiki brakuje. Nie możemy wszystkiego postawić na energetykę zeroemisyjną. Musimy również inwestować w energetykę jądrową, w duży atom, w mały atom, w gaz i w elektrownie węglowe. Dziękuję bardzo. Pani przewodnicząca, panie komisarzu. Na wysokie ceny żywności w Europie największy wpływ ma szkodliwa polityka Komisji Europejskiej. Bruksela odwraca się od rolników w imię fanatycznego ekologizmu. A skutkiem takiej polityki są rosnące ceny żywności. Jednocześnie unijni politycy gotowi są otwierać europejskie rynki dla nieuczciwej konkurencji z krajów trzecich. To tradycyjne rodzinne europejskie gospodarstwa rolne ponoszą bezpośrednie i pośrednie koszty zielonego ładu. Zakazujecie rolnikom środków ochrony roślin, wprowadzać chcecie przymusowe ugorowanie i śrubujecie normy jakościowe, jednocześnie wyłączając z tych norm produkcję z Ukrainy, krajów Mercosur. To polityka, która prowadzi do wzrostu kosztów produkcji, niszczy miejsca pracy i uderza w najuboższych obywateli. Dlatego jesteśmy tu, by, by skończyć z europejskim dyktatem kawiorowej lewicy i jej pseudo sojuszników. Jeśli rzeczywiście chcecie poprawy na rynku cen żywności, możecie to zrobić w każdej chwili. Odejdźcie od fanatycznej polityki płynącej, płonącej planety i to w zupełności wystarczy. Dziękuję. Unijna polityka konkurencji. Mamy tutaj do czynienia z biurokratycznym Frankensteinem, niby strzeże wolnego rynku, ale w praktyce to ziejący regulacjami smog, który pożera inicjatywę, innowacyjność i małe firmy. Słyszymy, że polityka konkurencji ma chronić przed koncentracją rynku. Jaki mamy tego efekt dzisiaj? Trzy amerykańskie agencje ratingowe kontrolują 90% rynku. Cztery globalne firmy audytorskie trzymają w garści finanse całej Unii. A cyfrowi giganci rosną szybciej niż dług Komisji Europejskiej. Bruksela twierdzi, że pomaga przemysłowi, ale gdyby nie Zielony Ład, to przemysłowi w ogóle nie trzeba by było pomagać. Dwa kraje, Niemcy i Francja, zgarniają ponad 77% notyfikowanej pomocy Państwowej. A Polska, mój kraj, siedzi cały czas na ławce rezerwowych, nie dlatego, że nie umiemy konkurować, ale dlatego, że według tych zasad nie wolno nam nawet wejść na boisko. Unia mówi o sprawiedliwej konkurencji, ale w praktyce tworzy rynkowy feudalizm, w którym wybrani otrzymują dotacje, a pozostali otrzymują formularze i kontrole. Nie potrzebujemy żadnych funduszy, potrzebujemy wolności gospodarczej, równych zasad i powrotu do zdrowego rozsądku. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Mówimy o zwycięstwie w globalnym wyścigu. Natomiast niestety europejscy innowatorzy, przedsiębiorcy, wynalazcy są już na starcie przytrzymywani przez biurokrację, przez tony dyrektyw, regulacji, przepisów, no tak tego wyścigu nie wygramy. Jeżeli ktoś wierzy w mit przedsiębiorczego państwa, no to wierzy w to, że rząd twierdzi, tworzy innowacje. A jest to nieprawda. Prawda jest taka, że centralne planowanie hamuje postęp. A nie wspiera postęp. Przypisywanie rządom czy, czy komisji zasług za jakieś wynalazki tylko dlatego, że było obecne w tym procesie jest nadużyciem. Historia internetu, historia social mediów, historia wyszukiwarek internetowych pokazuje, że kluczowe innowacje powstają pomimo centralnego planowania, a nie dlatego, że było one obecne w procesie. A jeżeli planujemy centralnie, to wówczas prowadzi to często do marnotrawstwa i nie. efektywności. Czas odrzucić te mity i postawić na wolny rynek jako motor innowacji. Dziękuję bardzo. Pani przewodnicząca, Deutschland zahlt seit vier Jahren rund 160 Millionen Euro für gute Regierungsführung in Tansania. Die EU legt im selben Zeitraum 107 Millionen Euro drauf. Viel Geld. Als die sozialistische Präsidentin Samia Suluhu Hassan 2021 die Regierungsgeschäfte übernahm, wurden wir freigiebiger zu freigiebig, weil zu naiv. Oppositionelle in Tansania werden entführt, verhaftet, gefoltert und ermordet, und das mit Hilfe unserer Steuergelder. Im September fand man die Leiche des Oppositionspolitikers Mohamed Ali Kibao. Sie war durch Säure verätzt. Er selbst wurde zuvor entführt. Und nun sitzt auch noch der führende Oppositionspolitiker. Kundu Lisu so im Gefängnis, ihm droht sogar die Todesstrafe. Sieht so gute Regierungsführung aus, ist das good governance, die Stabilisierung der Lage vor Ort ist auch in unserem Interesse. Andernfalls drohen größere Armut, Unruhen. Und Flüchtlingswellen. Das macht auch für uns nicht halt. Daher sollten wir auf Gespräche zwischen der Regierung und der Opposition drängen und auch auf die Freilassung von Tundu Lisu. Unser Druckmittel ist die Streichung der völlig fehlgeleiteten Entwicklungshilfe. Wir dürfen nicht dafür zahlen, dass Oppositionelle in Tansania ermordet werden. Vielen Dank.